Už bol niekedy aj majster sveta v bicyklovaní? Nebol až. Tak škoda. A ani nebude. Prepáč, ale tak som si typol. Dobre, je to zimný šport? Je, dobre. Vidíte? Takže lyže. No a nemusí, ak môže byť aj biatlon, ale tak skús Adam Žampa, ja? Andrea Žampa. Hej, či, ale so Žampom sa poznám, tak hádam, ale možno to je obra... Vieš, tak... Možno on si ty, to ale podľa tvojej hlavy usudzuje, že ty si naozaj veľmi hrdá, že si to... Že... Ty si ešte nesklonila. Chcem predať svoje nosné dierky. Nie. Tak ja neviem, mám sa opýtať, či lyžuje? Ja nejako chcem... Či vie lyžovať, ja, to sa opýtaj. Vie náš host lyžovať? Vie aj lyžovať, áno. Aj sa vie bicyklovať, aj sa vie lyžovať. Počkaj, že či to je olympijský šport? Je to olympijský šport. Áno, je. A že či aj on bol na olympiáde? Bol na olympiáde. A získal nejakú medailu? A ty neopakuj stále po ňom. Ale on ma stále tak zmanipuluje, on... ten Michal. Pýtaj sa! Ja... Bol víťaz na olympiáde? Nie, ty získal medailu! Ale ktorý Slovák na olympiáde získal muž medailu? Adam Žampa napríklad. Adam? Ja neviem, koľko rokov 2014. No, to je akéby včera. Tak takto, a to nie som ani formáč. Je náš host spod Tatier? Janka, poď, pýtaj no, sa, prosím No, sa pýtam, či je náš host spod Tatier. Je, áno. No tak to budú je so Žampovcov, nie? No tak no, opýtaj sa. Máš brata? Má. Keďže už týka, ja poznám Andrea. Ale ty myslíš ja toho, Adama, ktorého tiež Slovensko všeobecne pozná. Že či ja poznám toho, čo Slovensko všeobecne pozná? Áno. To si Adama, aj Andra. Ja už som sa teraz stratila, ja neviem, či ich vlastne poznám, či som si to nevymyslela, či to nebol môj prelud, ale ja si pamätám, že bol večer a... Aha, pozor! A tam to končí! A už potom si nič nepamätám. Ja by som chcela posunúť možnosť pýtania. Nie, nič neposúvaj, prosím ťa, zabojuj. Tak... Zabudni na ten večer. Je náš host menom Žampa? Je. A teraz musím uhádnuť meno krstné, že? No, oni sú dvaja takí no, aktívni. Spýtaj sa, či bol na olympiáde. Ja neviem, to... Ale... Opýtaj sa, či aké mali, že? Si starší zo súrodencov? Je. No. Si Adam Žampa? Je to Adam Žampa, no! No tak. Čaute, čaute. Ahoj. Tak si ma zmiatol, že som si to musel overiť, tú olympijskú medailu, lebo... Z olympiády nie. 5. a 6. som bol. Áno, dobre. Som vyhral, ale... Ale tie majstrovstvá sveta, tak... Tam tak... sme mali ako tým strieborný. Áno, tak to je. No dobre, ja nie som Marcel Forgáč. Dobre, no. A ten večer s tou Jankou, to? To čo? Asi nebolo so mnou, či? Nie, s môjim bratom som bola, veď mal iné vlasy. Mal tvoje vlasy. Mala som škrabošku, nevidela som. Som si aj tak vraval, že... Že by niečo, čo si nepamätám, neviem. No. No, kto vie, na tých pretekoch človek zažije kadečo. Kadečo, ale teraz to už nie je tak zamladá. Ale preto vás rozdelili, že ženy zvlášť a vy chodíte zvlášť. A väčšinou to tak je, aj keď nedávno sme mali preteky spolu, ale väčšinou je to tak, že to je rozdelené. A nedávno, myslíš, ten Solden? Včera. Včera. To si sa vrátil naozaj, že tesne. Áno, áno. A boli úspešné, takže gratulujem, lebo body tam boli. Takže ďakujem. Výborný začiatok sezóny. Bude to takto pokračovať, Adam? Verím, že áno. Tak je to olympijská sezóna a každý športovec chce do tej olympijskej sezóny dať všetko. Tak verím, že to bude fajn a verím, že zdravie bude držať, lebo to je asi v športe najviac a potom určite treba aj kus šťastia. Verím, že všetko bude tak, ako má byť. V rozhovoroch som to vycítil, že máš trošičku problém s rýchlosťou na tých strmých kopcoch, že tam by si chcel zrýchliť. Ja som si ti stále myslel, že vám dávajú bránky, aby ste naopak nešli až tak rýchlo. No, je to pravda. No, tak v zjazde sa ide skoro rovno dole, tam sa ide okolo 160. Ale keď treba v tej rýchlosti vedieť aj točiť trošku, v obraku takých 80-90, tak to je niekedy easy to pustiť tak čisto. Takže fakt človek si to musí skôr natrénovať. Čo ti ide vtedy hlavou, keď sa naozaj rútiš takou rýchlosťou? Vtedy ide hlavou väčšinou človeku to, že je v tom danom mieste, že ty si ani neuvedomuješ, že ideš tak rýchlo. V telke to vyzerá, že to je rýchle, ale nám sa to zdá niekedy, že to ide vyslovene, že tá jedna brana trvá aj 5-6 sekúnd, pritom to je za sekundu. A to je, že šup. Keď je človek v tom priestore, v tom obráku alebo slalome, tak to vníma úplne ináč ten čas. No, horšie by to bolo, keby si zobral lyže Pavliny Fialkovej. To no to bolo... som skúšal ináč. Na bežkách, na bežkách a zlyžovať nejaký kopec, tak to je úplne iné. Tam sú voľné pety, a nie sú vôbec žiadne hrany, čiže to ako smrť pre každého zjazdára mať ty, lebo ja sa priznám, že ja lyžujem naozaj veľmi rád. A ja keď idem trošku rýchlejšie, už vidím, že budem mať s oblúčikom trošku problém.
No nechci vedieť, čo mne ide hlavou. Hodíš sa o zem. Ja nechcel by to aj nikto počuť, dokonca aj ja sa hanbím. A Vlado, ako to je, keď si to potom pozeráš v telke? Ja už som sa raz videl v telke, ako lyžujem, lebo tuto z našeho Topstaru prišli niečo natočiť. A chceli natočiť, že ako padám. V živote som tak krásne nelyžoval. Pred štartom máš úplne že vyčistenú hlavu alebo rozmýšľate nad niečím. Pamätáš si vôbec tú trať? Áno, všetko, úplne všetko si človek zapamätá, lebo nám vlastne pred každou jazdou sa tá trať zmení, je úplne iná. A vlastne človek má na to, aby si urobil prehliadku, má nejakých 30 minút, čiže si to pozrie, nesme si ju vyskúšať, ale iba pozrieť si ju. A v tej rýchlosti si to pamätáš, v ktorej si bránke? Úplne presne, to si človek ráta. To je za tie roky, si to človek tak nejak nájde svoj taký systém. A čo sa týka toho predštartového stresu, tak to všetko záleží od toho, že možno v akej pozícii. Vždycky na začiatku sezóny človek je viac stresu, lebo nevie presne, na čom je. Uh-huh. A keď to už je počas tej sezóny, tak je to OK. A keď je možno človek veľmi vysoko po prvom kole a má to v druhom kole obhájiť, alebo teda má len jednu jedinú šancu, aby to dal, tak to zvykne byť taký ten zdravý, dobrý stres. Uh-huh. Tak želáme, aby aj Andreasovi, aj tebe. A ešte to... aj ďalšiemu, najmladšiemu Teovi. Ten tiež lyžuje? My sme traja bratia vlastne. Tak ale svetový pohár zatiaľ... Zatiaľ nie. Zatiaľ on len ešte ho čaká veľmi dlhá. Tak držíme palce všetkým trom žampovcom. Verím, že budeme mať naozaj veľmi, veľmi dobré ohlasy na vašu sezonu. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa darí. Adam Žampa, náš tajný host. Ďakujem veľmi pekne, toto bolo dnešné Inkognito. Verím, že sa vám páčilo. Ak áno, aj keby náhodou nie, buďte pri tom aj na budúci týždeň. Budeme sa tešiť. Krásny večer. Lebo už to poviem a potom to niekde napíšu. Čekovský s Hudákom prezradili tajomstvo King Konginta. King Konginta. Incompleto. Incompleto, alebo King Konginto. To rád pozeriam. To podľa jeden pán mi hovorí, King Konginto, tam ste najlepší. On aj starou čištinou, aj starou slovenčinou náraz. Počúvajte, kto sa asi pozeriam. Bude? Pozeriam. Teraz študujem starú slovenčinu, vieš, tak pozeriam. Podívajte sa. Odpadnem. No nádherný. Miškov čaj. Asi presne teraz príde, že Miškova čaja. Wow. Ďakujeme. Ďakujeme.